Vo výške okolo 1700 až 1800 metrov je úplné mlieko. V praxi to znamená veľmi sťaženú, ak nie nemožnú orientáciu. Peškuje ti po robe, lebo si kokotko. Mačky na nohách, lunch meat vo vaku. Po dobrom výstupe, halušky, slaninu. Po stepiach jazdi na kamzíčkoch. Ale som brzdil, jak som mohol. Jemnou rukou pohladi aj rozkošného svišťa. Jožo, Bigfoot zastaví lavinu holými rukami. Jak sa to válí teraz, to je sila. Kam zrýchlo netreba. Jožo vráti k životu mamuty. Z Vysokých Tatier pre televíziu Joj, Jožo Kubáni. Lsene se z něj skoro jak lsene z kurvy syn. Tomu ver! Kotleba je kokotko, kokot. Vyjebaný pičusko, pičus. Naleje ti do kapy, si počešit potrubia, ty vyjebaný pičus. Kotleba je kokotko. Neber to papu, lebo jo brata rybusa. Ne, kokot. Murdar káčo, kokotko pojebaný. Neber do huby, pendoro. To sú kontrafakty, ty kokot! Dám si ťa na vodítko, ako kvím plačková tigra! Vyjebaná kurva! Tá vyjebaná piča! Nákupná maniačka! Pojebaná suka! Všetkých vás pochovám! Zadačťa! Bunda Koratex! Hezko! 150! Z korených dolárov! Amerika! 350! Vypredaj! Kokotko! Kurvy syn! Kotleba! Zase krutý hajzel! Suchým syn! Vyjebaný had v zelenej polokoželi! Chudák! Obzerem ti celú tvoju ľudovú stranu! Obyčajný fašista! Skurvený! A pamätaj! 1488 bude vždy menej ako 2025 000, ty skurvy syn!